Ahojte, volám sa Tomáš a vítam vás na kanáli T-Rex Guns a na našej perfektnej strelnici v Schulerlochu. Ako vidíte, Perimbaba nám tu troška nasnežila, takže budeme mať troška horšie podmienky, ale vyskúšame si čo najlepšie zrecenzovať túto pušku, ktorú už mám niekoľko rokov. Je to stripbog od výrobcu Grand Power, model SR9A3. Túto zbraň už mám 4 roky, strieľam s ňou športovo. Má 13-palcovú hlaveň. No a začneme si teda so pár výstrelami. Urobíme si teda 2 zásahy, jeden terč, druhý terč, tretí terč. Nebudem to prebíjať, pretože vyberať sneh zo zásobníkov nie je až také super. Ale zastrieľame si aspoň troška pre zábavu. Poďme na to. Zbraň je zaistená. Poprosím môjho asistenta, aby ho odštartoval. Strelec si pripravený? Pozor! Píp! Dáme si teraz ešte bio drill, len tak pre srandu. Takže 6 rán na terč vzdialený 7 metrov. Strelec si pripravený? Áno. Pozor! Píp! Poďme sa pozrieť k terču. Mal som v tomto terči už 2 zásahy, mal som tam tento a tuším ešte ďalšie 2. Počkať, spočítame 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, mal som tu toho viacej, ale takáto je skupinka. Viem, že tento tam bol, a z týchto neviem presne, ktorý to šiel, ale zbraň sa správa výborne. Píp! Na istoty, hlaveň hore, poďme sa pozrieť teda na zásahy. Až na jednu, ktorá mi ušla na 7 metrov, ten grouping je celkom pekný. Teraz si predstavíme trošku zbraň. A táto puška, ako som už spomínal, má 13-palcovú hlaveň. A začnem teda od hlavne. Pušky sa vyrábajú v rozličných prevedeniach hlavní. Čo viem, 8-palcové, 10-palcové, 13-palcové a 16-palcové sú tieto hlavne. Ja osobne vidím ako najväčšiu výhodu v 13-palcovej hlavni, pretože môžete s ňou strieľať aj puškové preteky. Zatiaľ to nie je v IPSC zakázané, len musíte dosahovať IPSC faktor. Čo som testoval, faktor 150 dokážete absolútne bez problémov dosiahnuť so všetkými PCCčkami, ktoré majú 13-palcovú hlaveň, s fabrickým strelivom 7,5-8 gramovými strelami. So subsonikami to už môže byť trošku problém. Čo sa týka 10-palcových hlavní, tak tam to zvyčajne tiež dosahoval faktor, aj keď to už bolo trošičku na hrane. Má to svoje výhody strieľať aj na puškovej súťaži, lebo väčšina puškových súťaží sa robí na krátke vzdialenosti, maximálne 50 metrov. A tým pádom strieľate s lacným strelivom 9 Luger. Potom ale má to samozrejme nevýhody, ak by ste strieľali na 100 metrov, stále sa to ešte dá s tým strieľať takáto súťaž. Ale ten náboj, kým doletí, tak to chvíľu trvá. A na väčšie vzdialenosti by som to už skutočne neodporúčal. Keď si zoberieme dĺžku hlavne, tak v rámci tých hlavní, o ktorých sme sa rozprávali, za mňa je najvhodnejšia 13-palcová. 16 palcov je už podľa mňa príliš dlhá hlaveň, teoreticky to môže niekto využívať na to, aby si nacvičil zo svojou 16, respektíve 18 palcovou hlaveňou manipuláciu na AR-ku. Ale osobne je to za mňa už dosť dlhá tá hlaveň a je to zbytočne dlhé a není taká ohybná. 10-palcová hlaveň je moja druhá preferovaná, aj skrz to, že sa dá tá zbraň potom zapísať na Slovensku na Ačko ako krátka guľová. A nemusíte potom riešiť extrémne výnimky, ale viete, tam má 20 ranový zásobník a ste v cajku. 13-palcová hlaveň má ale výhodu v tom, že tá zbraň sa s ňou správa asi za mňa najlepšie. A keď som testoval aj 16-ky, aj 10-ky, tak je tam určitá výhoda. Ten prach vám shorí a zároveň máte troška väčšiu rýchlosť, čo je zase výhoda v tom, že nemusíte mať tak silno našlapané náboje, pokiaľ prebíjate, a tá zbraň sa bude zase o trošku lepšie správať ako tie 10-palcovky. Nevrajím, že 10-palcovka sa nedá odladiť, ale je to trošku náročnejšie. Chalani s tým ale strieľajú aj 10-kami a ak by som si mal kúpiť druhého striboga, tak by bol v 10-palcovej hlavni, ale už asi na Glock zásobníky. Poďme si povedať nejaké drobnosti o tej zbrani. Začneme teda od začiatku.
Kompenzátor je tu od GPčka, je na závite M15x1, viete si tam vymeniť čokoľvek. Dajú sa tam hodiť iné úsťové brzdy, napríklad od Armanovu alebo Tony Systems, ale nevidel som dôvod vymieňať tieto kompenzátory a to viete, že ja sa s takýmito vecami rád hrám, aby to fungovalo čo najlepšie. Ako si odladiť kompenzátor na AR15 si môžete pozrieť v tomto videjku, ak by vás to zaujímalo, ale za mňa je ten kompík veľmi dobrý. Robí to, čo má, je to v pohode. Teraz už je urobená aj úsťová brzda troška ináč. Ja mám ešte staršie prevedenie, lebo tú pušku mám už zo pár rôčkov. Predpažbie je oktagonálne, je dlhé až po koniec. Pri mojej výške 182 cm mi to vyhovuje absolútne bez problémov. Keď s tou puškou namierim, moja ruka je v dobrej dĺžke, nemám ani nejako prehnane dlhé končatiny, ani nejaké krátke, takže si myslím, že to je úplne fajn. Je tu kratučký rail v spodnej časti, je to skôr, ak by som to povedal takým štýlom, možno pozostatok z tých kratších verzií, pretože keď si zoberieme vývoj pušky, tak puška bola najprv celá taká hranatá a aj tie športové predpažbia, ktoré šli dopredu, boli také jokle, doslova to tak vyzeralo, mne sa to veľmi nepáčilo a bol to jeden aj z dôvodov, prečo som si tú pušku vtedy nekúpil, až kým nevydali tieto predpažbia a sám som rozmýšľal, ako porezať to predpažbie dáke z AliExpressu, ktoré sa predávali na AR-ky a ako ho na to napasovať. Už to ale je urobené priamo od fabriky, takže ja som do toho neváhal a išiel som do tej zbrane. Na toto predpažbie si môžete nahádzať, čo potrebujete. Niekto si tu môže dať handstop. Ja som si nič také nedal, respektíve ako handstop, respektíve taká poloha mojej ruky slúži tento uchyt na popruh. Dakedy, keď s tou puškou strieľam iné veci a také zábavnejšie, tak popruh potrebujem. Ale na súťaže mi to funguje ako vlastne pozícia, kde si uložím ruku. Takže na to predpažbie si môžete dať čokoľvek. Ja som také potreby zatiaľ nemal. Niekto si tam dáva taktické rúčky, ale za mňa pre šport to není vhodné. A takto všeobecne nie. Ja tú zbraň používam ako športovú. Ak by to bola moja sebaobranná zbraň, samozrejme hodil by som si tu svetlo. A to by bolo asi aj všetko. Možno jeden railik ešte dopredu, keby som náhodou niečo náhle potreboval tam prichytiť. A ideme po zbrani smerom dozadu. Na zbrani sa nachádzajú plastové výklopné záložné mieridlá. Keď hovorím záložné, sú skutočne veľmi hrubé a slúžia skôr fakt len na také, nechcem povedať odhadnutie, kam strieľame, ale na blízko OK, ale na väčšiu diaľku sú je nepoužiteľné. Keď zoberiem zbraň ďalej, je tu naťahovacia páka, ktorá sa nepohybuje spoločne so záverom. Pôvodne som si myslel, že to bude nevýhoda, ale keď to zoberiem teraz, tak je to dosť veľká výhoda a hlavne pre strelcov, ktorí majú kratšie ruky, mohol by ich tá páka byť po rukách. Páka sa dá prehodiť na ľavú stranu alebo na pravú stranu. Pokračujeme po zbrani ďalej. Tak spúšťový mechanizmus pôvodne od GPčka je super. Zmeriame si jeho odpor. Spúšte. Desať newtonov. 9,6 N. Newtonov. Ako vidíte, spúšť má krátky chod, krátky reset a podľa mojej skromnej mienky je výborná. Keď ju natiahneme, je tu prvý odpor a potom príde odpálenie. Keď dáme reset, pustím ju asi nejaké 4 mm a ideme znova. Ja si spúšť nemôžem vynachváliť, je super a není dôvod ju meniť. Takže tá spúšť funguje skvelo. A ešte malá poznámka, tú spúšť som menil asi pred pol rokom, lebo už mi začala fungovať binárnym štýlom. Troška sa už vydrala, takže keď som zatiahol spúšť, vyšla rana a keď som povolil spúšť, vyšla ďalšia rana. Prišiel som ku chlapcom do GPčka, vymenili mi to. Tá zbraň mala vtedy nabehané nejakých 35 000 cca plus minus, keď to tak poviem, a je to za mňa super, akože perfektný servis.
Keď zoberieme pažbičku, tento model A3 má spodok plastový, ale mne to ergonomicky úplne vyhovuje. Nemám dôvod si to vymieňať za zložitejší hliníkový, ťažší lover, kde by som si dával AR-kovú rúčku. Mne to perfektne vyhovuje. Aj dostupnosť ovládacích prvkov je skvelá. Dotiahnem na vypúšťanie zásobníka ukazovákom pravej ruky. Poistka je obojstranná, netlačí ma do ruky, krídelka nie sú príliš dlhé, ale zároveň sa dobre ovládajú, takže po tejto stránke je to super. Pažba pôvodná, GPčková, jednoduchá plastová sklopná. Na druhej strane máme túto dierku na popruh. Ja som si tu hodil paracord, keď používam túto zbraň s popruhom, tak to mám zavesené na nej. A niektorí ľudia si to vymieňajú pôvodnú opierku za AR-kový tubus, tu sa vymení jeden dielec, nahodíte si tam tubus a pažbu, akú chcete. Má to výhodu v tom, že tá AR-ková tuba je troška ťažšia aj s tou pažbou a tým pádom, keď sa pohybujete po tých parkúroch, tak veľa ľudí tie zbrane nesie ako pištol v jednej ruke, uteká, dobehne dopredu, zamierí a strieľa ďalej. Potom sa presunie a vie s ňou manipulovať dosť dobre aj jednou rukou, lebo pôsobí to ako protiváha. Ja som nemal dôvod meniť túto pažbu, takže ako možno niekedy v budúcnosti, ale mne tá dĺžka vyhovuje a napríklad niekto, kto je menšieho alebo väčšieho vzrastu, potrebuje tú pažbu dlhšiu alebo kratšiu. Pažbu si viete ale vymeniť za AR-ku s tubusom alebo za zasúvaciu pažbu od GPčka. Možností je veľa. Je to veľmi pekne modulárny systém, takže funguje to za mňa super. Keď pokračujem o zbrani, ja som si na ňoho nahodil kolimátor Vector Optics. Mal som tam aj od Sigu Romeo, ale nefungovalo mi spoľahlivo. Nakoniec som ho vyreklamoval. Asi po 3 rokoch strelby mi ho začalo niekedy sporadicky vypínať a musel som prechádzať na tento offsetový kolimátor. Takže teraz tu mám momentálne Maverick jednotku od Vector Optics. Funguje to super, nemám s tým žiaden problém. Niekto si dáva kolimátor vysoko, ja to veľmi nepoužívam, ja mám radšej, keď sú kolimátory nízke, ale je to spôsobené aj tým, že keď je tu táto pôvodná pažba. Lepšie sa mi tak zalicuje. Ďalšiu vec, ktorú by som odporučil, je offsetový kolimátor. A hlavne ak strieľate športovo, tak zoberieme si príklad. Budem strieľať spoza nejakej prekážky a ja som pravák, držím zbraň na pravej strane. Takže ak strieľam za prekážkou doprava, vykláňa sa mi úplne bez problémov, úplne fajn. Ale ak sa mám vykloniť doľava, tak ja už vidím v bodke, že viem strieľať na terč, ale moja hlaveň mierí ešte na prekážku a rozstrieľam vám tam tie steny. Ak sa ale pozriem cez ten offsetový kolimátor, uvidím, že nevidím, na čo strieľam, takže viem, že sa musím vykloniť trošku viacej, mám čistý zásah. Keď mám vytočené, ja vidím troška lepšie ponad tú hlaveň. Púzdro záveru je dosť vysoké, keby ten kolimátor bol kus nižšie a videl som priamo ponad hlaveň, bolo by to úplne ideálne, ale aj takto to dosť pomáha. Ďalej, čo som na zbrani by som ešte odporučil, je doľadiť si strelivo. Ako je to extrémny rozdiel, ak strieľate originály, ak strieľate doľadené ku zbraní prebíjance. Je to fakt nebo a zem. Niektorí ľudia sa hrali s pružinami, inými vecami, ale najviac na tom robia náboje. A keď máte faktor, čo máte čo riešiť? Je to športová zbraň. Ono všeobecne, ak tie náboje nemajú nejaké príliš vysoké tlaky, tak ten kompenzátor až tak veľmi nefunguje v zmysle kompenzácie zdvihu. Skôr stabilizuje tú zbraň proti bočným pohybom. Takže vystrelíme si zo pár rán. Mám tu 7,5 gramové najbežnejšie Salier Beloty, originály rovnako STVčka 8 gramové, moje prebíjané 8,2 gramové strely a ešte moje prebíjané 148 grainové strely. Začneme belotami, takže vystrelím 2 rany, potom 2 rany, aby ste videli, že ako sa to správa. Takže toto sme mali beloty. Vyskúšame si ďalšie strelivo. Toto sú moje prebíjané 8,2 gramové strely.
Teraz si vyskúšame STVčka 8 gramové. Tieto boli také zatiaľ pocitovo najvýkonnejšie. No a mám tu ešte 147 grainové, ktoré sú urobené tak, že z pištoly majú faktor 130. Pri komových kuželoch sa mi dosť často stávalo pri strelbe, že mi to vlastne stovpiplo, hlavne keď išlo tieto 147 grainové. Niektorým kamarátom to funguje dobre, ale mne sa, aj keď som sa pokúšal doškovo hrať s tým nábojom, nikdy nepodarilo, že mi to fungovalo 100% fajn. Niekedy som odstrieľal 1 pretek, 2 preteky, 3 preteky a išlo to OK, ale každopádne z Tribogu všeobecne chutia ogiválne strely. Táto zbraň sa aj s fabrickými nábojami správa vynikajúco. Momentálne som strieľal beloty 7,5 gramové. Ten záver, ktorý je brzdený valčekom, funguje perfektne. To správanie je veľmi kľudné, je tam minimálny zdvih hlavne. Je to veľmi spoľahlivý systém, nemal som s tým žiadne závady. Keď som mal nejaké závady, boli to spôsobené strelivom. Ale ináč na to nemôžem povedať ani krivého slova. Zbraň by som ale nehodnotil čisto do športovej kategórie, aj keď táto A3 tam určite patrí, ale A2, ktoré majú ešte klasický dynamický záver, by som povedal, že sú vhodné aj pre službu alebo výkon povolania. Keď to ale zoberiem tak celkovo, tak tam už bude výhodnejší ten zásobník od Glocka, aj keď mne osobne nevyhovuje, ako je šikmá tá šachta, ani sa mi popravde nepáči, ako ten stribok vyzerá s Glockovým zásobníkom, ale tie Glockové zásobníky policajti aj všetci ostatní používajú v službe, takže je to len plus. Máte ten istý zásobník do pušky, do pištole a povedzme si pravdu, s tými Glockovými zásobníky sa nemusíte trápiť o to, ako nabijete tú zbraň. Keď si zoberieme úplne prvé, ktoré boli zásobníky, tak boli Uzi zásobníky, tie boli fajn. Ale ich nie sú už tak k dostaniu ako obyčajne. A potom boli prvé zásobníky, ktoré Jaro začínal vyrábať a tie praskali, mali také problémy. Hlavne v športe, kde tie zásobníky hádžeme o zem a nesprávame sa ku ním najlepšie, tak tam dostávali dosť. Potom urobili na ne oceľové vývodky a fungovalo to celkom fajn, ale stiahli sa z výroby. Určite sú na to nejaké dôvody. Osobne si myslím, že niekto ich ohol a potom sa na to sťažoval a boli s tým problémy. Teraz vraj zlepšili tie plasty, takže ja s tým zatiaľ problém nemám. Mám vystrieľané z tých zásobníkov priebežne, používam, respektíve točím na súťažiach také 2 zásobníky zvyčajne, niekedy ten krátky a vystrieľam ročne tak okolo tých 5-7 tisíc rán. Takže mne zásobníky zatiaľ držia, ale videl som na viacerých súťažiach, že človeku praskol zásobník priamo pred mojimi očami a dokonca to nabíjal tým štýlom, že stiahol záver dozadu, hodil to, vystrelil prvú ranu a potom sa to udialo. Takže určite tá spoľahlivosť je na strane Glockových zásobníkov. Zásobníky, ktoré ja používam do svojho Stribogu, tak najčastejšie využívam tieto banány, s tými nemám absolútne problémy. Sú potom alternatívy rovných zásobníkov, 20 ranové, tieto malé smiešné 10 ranové a ešte aj 30 ranový. Vyzerá to v puške troška krajšie,
ale tieto sú práve tie, ktoré najčastejšie praskajú, takže ja sa im trocha vyhýbam a s banánmi som nemal žiadne problémy. Ešte poviem jednu vec ku zásobníkom. A viete si veľmi jednoducho z 30 ranového banánu urobiť 32 ranový. Na spodku sa nachádza vlastne taký kolíček, ktorý slúži aj ako obmedzovač. Keď z neho zbrúsite, ako to môžete vidieť tuto, tak sa vám potom vôjde dovnútra 32, optimálne aj 33 rán. Ja mám takýto zásobník 1, mám ho označený takouto zálepkou a používam ho na šport, takže keď strieľam z kondície jednotky, zbraň nabitá, zaistená, stiahnem si záver, hodím si tam tento a viem, že mám jeden v komore a 32. Zatiaľ je to v IPSC povolené, takže robím to takto. Je to oveľa lepšie, ako dať tam 32 ranový zásobník, obtiahnuť to, narvať to a potom po ňom byť. To je práve čas, kedy odchádzajú tie vývodky. Možno by bolo vhodné, keby pre šport bol zväčšený záchyt záveru, ale popravde ja som veľmi málokrát počas streľby v športe prebíjal a už vonkoncom nie tak, že mi došli náboje. Keď pokračujem po zbrani ďalej, hlaveň je dosť presná. Zastrieľame si v rámci tohto testu aj na 50 metrov. Chcel som aj na 100, ale to počasie je zlé a brodiť sa v 30 cm snehu sa mi veľmi nechce. Takže hodím si zbraň na stôl, dám si tam dvojnožku a vystrieľame na 50 metrov niečo a uvidíme, že ako sa to správa. Teraz si zastrieľame na 50 metrov a vyskúšame si presnosť. Teď sme si dali tam, takže není to úplne presné strieľanie. Je to 50 metrov, použijem ako oporu túto tašku, náboje budem používať fabrické 7,5 gramové Salier a Beloty, tie už mám nabité v tomto zásobníku, vypálim si položku 5 rán. Pozor, strieľam. Môžeš to aj Dostrieľali sme si teraz na 50 metrov, výsledky sú celkom uspokojivé, v podstate môžeme ich prekryť dlaňou tieto zásahy. Ak zoberiem, že moja metodológia nebola najlepšia, kolimátor má dosť hrubú bodku, nemal som tú dvojnožku, aj keď streľba z batohu je relatívne presná, ale je to v pohode. Ale ani ten môj zámerný bod na terčí nie je najprecíznejší. Snažil som sa to zamerať na jednu pozíciu, ale či mi to ušlo 2 cm vľavo alebo 2 cm vpravo, to už v rámci presnosti zamierenia neviem. Ak by som mal urobiť veľmi presný test, tak by som si urobil presné náboje a nahodil tu nejakú veľmi súšivú optiku, ale hoďme sem optiku 3.18 na 50, ktorá bude dvakrát väčšia ako tá zbraň. Bude to vyzerať veľmi komicky, aj keď už aj také som videl. A dvojnožku dopredu, no odstreľovačka to nie je, ale osobne si myslím, že potenciál na presnosť u tej zbrani je veľmi veľký. Povedzme si zo pár tipov ku tejto zbrani. Prvá vec, veľa ľudí malo problémy s praskaním vývodiek zásobníku a veľmi často sa to stávalo či skúseným strelcom, ako aj nováčikom. A bolo mi povedané, že zásobníky vyrobené po roku 2022 fungujú už spoľahlivo. Ja som takýto problém nemal. Mal som problém s kratšími zásobníkmi, 20 ranovými, ktoré boli staršieho dáta, tieto mi praskli, ale bez problémov mi to vždycky vyreklamovali v GPčku napriamo, takže nebol s tým žiaden problém. Čo ale poviem ako taký malý tip je, že keď si nabíjate zbraň, tak odporúčam nerobiť to ako niekto, že má tu plných 30 rán napáskovaný, vrazím tá zásobník a bude po ňom byť. Ono, tie vývodky dostávajú rázy a keď si zoberieme, že sú minusové teploty, plachty sú vždycky krehkejšie. Takže odporúčam stiahnuť záver dozadu, vložiť tam zásobník a pustiť záver dopredu. Takže toto je jeden z takých typov, ktoré by som odporučil. Ďalší typ, ktorý odporučím je, strieľame olovené náboje, väčšinou sú to celoplášte, ale dakedy sú to aj poloplášte.
a vtedy sa odpaľuje olovo a vznikajú nám nárastky. Toto tu je nejakých 10 000 rán, ktoré boli čistené, ale v podstate ten kompenzátor sa čím ďalej, tým horšie čistí. Takže odporúčam po nejakej dobe čistiť viacej ten kompenzátor. Vo svojej podstate čistiť kompenzátor je dôležitejšie, pomaly ako čistiť zbraň samotnú, lebo zbraň funguje perfektne a bez problémov, není nejaká špinavá, nešpiní sa, ten mechanizmus funguje fajn. Ďalšiu takú radu odporúčam zväčšený magvel. Samo o sebe tieto magvely sa dajú stiahnuť na jegy napríklad, sú tu STL-ka. Prípadne môžem hodiť niečo do popisu na stiahnutie, dať si to vytlačiť na 3D tlačiarni. Veľmi to zľahčuje život a navádzanie toho zásobníka dovnútra je oveľa jednoduchšie, keď to tak vezmeme. Ešte jeden taký typ. Spúšťový mechanizmus je derivát AR-15 a poistka je plastová. Čo sa ale dá tu spraviť, je to, že ľudia, ktorí nie sú znali, ako tá zbraň funguje, že sa vlastne nedá zaistiť, keď je nenatiahnutý záver, ale v momente, ako spustíme a snažíme sa ju zaistiť, tak veľa ľudí to dostane do tejto polohy a ďalej sa to snaží tlačiť a môže tú poistku zlomiť. Videl som to už veľakrát na strelniciach, treba na toto dávať pozor. Keď tú pušku budete niekomu požičiavať, tak mu to proste vysvetlite a dajte na to pozor, lebo keď vám to zlomí, budete smutní. Dám vám ešte jeden taký celkom dobrý tip. Ak budete zbraň rozoberať a budete čistiť hlaveň hadom, dajte si pozor na pružinku, ktorá sa nachádza v tejto časti. Častokrát sa do hada zachytí, ohnete si ju. Možno sa vám ju podarí ohnúť späť, ale veľa ľudí kvôli tomu muselo ísť do GPčka a riešiť to v servise. Keďže nám počasíčko až tak veľmi nepraje, tak presunieme sa kde dovnútra, kde si ukážeme vnútro zbrane, ako tá zbraň funguje. Troška si prejdeme ich konštrukčné uzly, aby sa náhodou nestalo, že vypadne nejaký kolík a v tomto snehu ho nikto nenájde. Rozložil som si stripboga na stole, aby ste všetko videli. Dúfam, že máte dobrý výhľad. Vytiahol som si taktiež už kolíky. Ukážem vám najprv, ako sa robí rozborka a zborka sa robí presne opačne. Takže vytlačíte si oba kolíky, prípadne len tento zadný, potom viete zbraň sklopiť. Na tomto kolíku som stratil v tejto časti pružinku, takže tento sa mi vyťahuje, tento drží na mieste. Dávajte si pozor, aby sa to nestalo aj vám. Tá pružinka sa nachádza tu v takom záhybe, môžete ju vidieť tuto. Toto je lover, váži iba 409 gramov a navádzač má 45 gramov. Ako vidíte, všetky prvky ovládacie sú obojstranné, takže je tu obojstranný vypúšťač zásobníku, obojstranný záchyt záveru a samozrejme spúšť. Ako môžete vidieť, spúšť je derivátom AR-15. Má rovnaký prerušovač, základnú funkciu systému. Neskúšal som, či je to aj zameniteľné s klasickými AR-15, ale nedivil by som sa, keby to bol aj celý spúšťak zameniteľný s AR-15-kovými. Ďalej, musíte zatlačiť na pažbu smerom dole a vytiahnete ju von. Pažba váži 287 gramov, je sklopná, sklápa sa týmto gombíkom. Je pevná, nehrkoce. Tento valček zapáda do tohto výrezu, ktorý sa nachádza tuto a tým sa vlastne pažba zachytí v sklopenej polohe a drží. A keď ho potrebujete, len vlastne pružne vyskočí z tohto miesta. Drôtik, o ktorom som hovoril a veľmi často sa ohýba, je tento. Častokrát, keď ľudia zoberú a len hadom zlomia zbraň vejpu a hadom čistia hlaveň, tak tu sa zachytí, ohne ho smerom dovnútra. Spôsobí vlastne to, že sa ten drôtik neopiera o túto hranu a nedrží ho na mieste. No a keď takto poskakuje, tak môže zachytávať záver v zadnej polohe. Ako vidíte, poistku nejde viacej ohnúť, pokiaľ nie je natiahnutá, je to dané konštrukciou poistky a keďže je plastová, tak sa dá zlomiť. Vyberieme si vonku záver, takže zatlačím na páku, tým si to celé uľahčím. A toto je záver. Pri rozoberaní si to pridržte alebo pri skladaní, aby vám tento kolík nevypadol niekam do trávy.
Celý aper je najťažšia časť zbrane, váži 1560 gramov bez optík. Hlaveň je upevnená týmito dvoma čapmi. V tejto časti ešte vidíte vyhadzovač. Ten je priskrutkovaný týmito dvoma skrutkami. Celé je to jednoduchá konštrukcia. Ak by sme to rozoberali ešte ďalej, stiahneme si záver, respektíve túto napínaciu páku až po toto okienko zväčšené a odtiaľ to ju vieme vybrať. Vieme si vybrať tento plastový prevodník naťahovacej páky a vieme ho vytiahnuť smerom dozadu. On je jednoduchý, vlastne drží len naťahovaciu páku na mieste. Ukážeme si, ako funguje záver. Tuto máme vpredu protizávažie, respektíve uzamykací blok. Toto závažičko má nejakých 75 gramov, keď som ho vážil. A na túto plochu tlačí vratná pružina, ktorá prechádza skrz celý záver. Tým, že tlačí na tento bod, tak nedovolí kolíku vystúpiť hore. Na protikuse v tejto časti sa nachádza niečo ako písmenko U, ale urobil som si náčrtok, vyzerá to vlastne takto a keď je v tejto časti kolík, tak nemôže sa celý záver posunúť dozadu, ale keď mu táto súčiastka prestane prekážať, to znamená zasunie sa dovnútra, tak v tomto bode teraz už sa môže kolík voľne posunúť a odomkne sa záver a celý záver postupuje dozadu. Na tomto detaile môžete vidieť, ako funguje to uzamykanie. Toto spomalené odomykanie záveru je relatívne jednoduché, ale celkom pekne spoľahlivé. No a ako to vlastne funguje? Keď nastane výstrel, spodiny a tlaky v hlavni udelia impuls záveru smerom dozadu. Táto časť je zamknutá takto. Keď je záver uzamknutý, je kolíček v tejto spodnej polohe. Ak sa záver odomkne, kolíček zmizne preč z cesty a môže sa záver pohybovať smerom dozadu. Potom už funguje klasické vratné ústrojenstvo. Ak to chcete teda ďalej rozoberať, vyberete kolíček a vidíte. Nikdy nerobte úpravy na žiadnej z týchto častí. Okrem toho, že je to zákonom zakázané, to veľmi neodporúčam, lebo časovanie záveru to môže porušiť. Ak by sme brali ešte záver, v tejto časti sa nachádza úderník. Úderník je odpružený, vyťahovač a celkovo tá konštrukcia je veľmi ľahká, veľmi jednoduchá. Poďme si zbraň poskladať. Zoberiem si tento dielec, založím ho dovnútra, posuniem si ho teraz, keď ho mám v tejto polohe, stiahnem si tento otvor na úroveň tohto zväčšeného otvoru, založím si do neho páku a posuniem dopredu. Teraz už ju nevyberiete von. Pokračujeme ďalej. Založíme si tu kolík. Buď si to otočíte celé dole hlavou, alebo si ho budete rukami pridržiavať a zasuniete to dnuka. Teraz už sa vám to nerozpadne, už len vratné ústrojenstvo. Založíte dnu, vrchná časť záveru je poskladaná. Zacvaknete túto stranu na spodok a skolikujete. Vždy si vyskúšajte, či vám prúži záchyt záveru. Keby neprúžil, môžete detekovať problémy so spoľahlivosťou zbrane, bude vám ju zasekávať a nebudete vedieť prečo.
Založím si dovnútra pažbu, zatlačím a založím posledný kolík. Zbraň je poskladaná. Otestujeme funkciu. Všetko funguje tak, ako má. Povedzme si ešte pár slov na záver. Prvý raz bolo toto PCCčko predstavené na výstave IVA v Norimbergu v roku 2015. Prototypy mali dvojhmotný záver, ale okrem niekoľkých športových strelcov, ktoré ho testovali, sa na pulty predajní, pokiaľ viem, nedostali. Pravdepodobne s tým boli problémy, pretože prvé kusy, ktoré bolo možné kúpiť, mali jednoduchý dynamický záver. Naťahovacia páka sa pohybovala spolu so záverom, lover bol hliníkový a zásobníky sa používali zo zbrane Uzi. Čo bola logická voľba, pretože zabezpečiť spoľahlivosť samonabíjacej automatickej zbrane je do veľkej miery závislé práve na zásobníku a týchto bolo na trhu kopa. Jedných z prvých upgradeov bol prechod na zásobníky vlastnej konštrukcie a oveľa ľahšie plastové lovery. Prišla verzia A2, čo boli stále dynamický záver, ale už sa naťahovacia páka nepohybovala spolu so záverom a niekedy v tomto časovom období sa zmenil dizajn úsťovej brzdy. Neskôr pribudla verzia A3, ktorá sa už píšila záverom brzdeným, taktiež časom pribudli aj športové spúšte v základe. Predpažbia sa zmenili z joklov s keymodom na oktagonálne predpažbia s M-lokom a jedno z posledných vylepšení bol prechod na Glock zásobníky. Od počiatku boli tieto zbrane vyvíjané aj ako samočinné, s ktorými strieľať je dosť zábavné. Základné rozdiely medzi verziami A1, A2 a A3 sú v tom, že A1 má dynamický záver a pohyblivú naťahovaciu páku spolu so záverom, A2 má stále dynamiku, ale naťahovacia páka je už statická a verzia A3 má brzdený záver a naťahovacia páka je statická. Vo svojej podstate si aj dnes viete nakonfigurovať zbraň podľa vašich predstav, napríklad som videl aj stribogy s hliníkovým loverom na zásobníky Glock. Táto zbraň sa vyrába v rozličných dĺžkach hlavní a kalibroch. Medzi jedný z prvých iných kalibrov ako 9 Luger boli verzie 22 LR, neskôr pribudol 7,62x25 tokarev a najnovšie novinky sú v ráži 45 ACP a 10 mm auto. Niekedy v tomto období pribudla aj ráž 380 ACP. Celkovo tá zbraň sa správa veľmi dobre, ja som s ňou veľmi spokojný, za tie peniažky je to podľa mňa to najlepšie, čo na trhu máme a keď to tak zoberieme, aj strelecká špička strieľa s touto zbraňou. Paľo Ženčar s tým vyhral majstrovstva, je majster sveta a akože veľmi si tú zbraň chváli. Aj keď jeho zbraň je samozrejme trochu modifikovaná. Toto je vo svojej podstate sériový stripbox so sériovou spúšťou a nerobil som s ním nič. Ale popravde nemal som na to ani žiaden dôvod. Zbraň funguje spoľahlivo, vždycky keď boli nejaké problémy, boli to problémy so strelivom. Najčastejšie problémy boli s komovými kuželami. Pokiaľ strieľate ogivály, nie sú s ňou žiadne problémy. Tých pušiek je na Slovensku kvantum. Jediné, čo sú problémy, bývali so zásobníkmi a veľa ľudí to vyriešilo tým prechodom na Glock zásobník. Ja to v najbližšej dobe zatiaľ nemienim robiť. Jednak na túto zbraň mám výnimku, budem musieť žiadať o novú výnimku. Nemám dôvod, funguje mi to spoľahlivo. Ak by som už prechádzal na nejakého iného striboga, tak áno. Ak by som kupoval nového, asi by som kúpil kratšieho, hodil si tam tubusovú pažbu, lebo mojej priateľke sa z toho strieľa kus horšie, hlavne kvôli dĺžke pažby, ona by potrebovala kus kratšie a zároveň aj tá kratšia hlaveň by jej troška pomohla. Keď to zoberiem celkovo, zbraň je nielen vhodná pre šport, ale je podľa mňa vhodná aj pre ozbrojené zložky. Ak by som bol ale súčasťou ozbrojených zložiek, pozeral by som sa po cene a tým pádom by som šiel po A2-ovej verzii, ktorá je lacnejšia, kvôli tomu, že jej záver je klasicky dynamický, rovnako je to jednoduchšie na obsluhu a na tie Glockové zásobníky nejakú 10-palcovú hlaveň a buď so zasúvacou gepečkárskou pažbou alebo nejakým tubusom krátkým. Myslím si, že by to fungovalo veľmi dobre a naši príslušníci by s tým boli spokojní. Zároveň tá modularita tej zbrane je veľmi slušná. Ak to zoberiem takto celkovo, ja si myslím, že sú to jedny z najlepších peňazí, ktoré sa dajú kúpiť. Týchto PCC-čiek je nemálo,
vo svete, aj na Slovensku. Viete ju chytiť na každej súťaži. Nie je to žiadna dáka raritka, ale za mňa fakt sú to dobré vyhodené peniaze a je to zábava s tým strieľať obol. Idete na strelnicu, zoberiete si 100 nábojov, odchádzate po pol hodiny preč. Urobíte túto chybu druhý raz, idete na strelnicu, vezmete si 300 nábojov a zase odchádzate po pol hodine preč. Raz som si tak zobral 500 a nebol som na strelnici dlhšie ani len o 5. Proste po pol hodine som odchádzal preč. Takže streľba s touto zbraňou je veľmi zábavná. Ak zoberiem konkurenciu, tak máme tu nejaké SIGI MPX, pár ľudí to malo, ale dosť veľa ľudí s tým prestalo práve strieľať. Prešli aj na stribogy niektorí športoví strelci, ktorí strieľali so SIGom MPXom. Strieľa tu niekoľko šmajstrov, takých lepších strelcov a sú to celkom fajn zbrane, ale väčšinou sú to zbrane, ktoré nemajú nejako brzdený záver. Ak nezoberieme do úvahy JP5, ktorá je jedna za mňa z najlepších búchačiek, takýchto je to AR-ko, ergonomiou komplexne, zásobníky sú tam od Glocku, záver je brzdený, je to kópia MP5-kového záveru, ale tá cena je za mňa šialená a ak si mám zobrať, že čo mi dá hodnota za peniaze, tak ten Stribuk je podľa mňa lepší v tejto oblasti a bere to všetkými 10. Ale ak by som mal neobmedzené množstvo peňazí, tak by som si vlastne túto MP5 s AR-kovou ergonómiou určite rád zadovážil. Dúfam, že ste sa niečo zaujímavé aj dozvedeli v tomto videjku a týmto sa s vami lúčim. Zdieľajte, lajkujte, pre vás to je pár sekúnd, nám to veľmi pomôže a tešíme sa na ďalšie videjko. Čaute.